do dnešného videa, ja som Leopard 777 a dneska som tu s mojím novým hosťom, Gretka Unicorn! Ahojte! A dneska to bude video s Adopt Me. Mohli ste si všimnúť, že som nebola dlho aktívna, ale čiže keď je už leto, tak relatívne som sa rozhodla, že budem natáčať a Gretka Unicorn si spraví kanál, ale až neskôr a to vám dám vedieť. A ešte mi do komentárov napíšte, či mám natočiť part 2, ako si rýchlo zarobiť bucksy v Adopt Me. A my môžeme ísť na video. Tak my sme sa rozhodli, že dneska natočíme video z nového Summer Updateu, keďže je to leto a je druhý týždeň prázdnin. Som robila komunitu, že vlastne, že či chcete to video part 2 s tými bucksami. My si počkáme asi na hru, alebo vám zatiaľ ukážem, jak to tu vyzerá, keby ešte to niekto náhodou nehral. Ešte to bude, že 23 dní. A idem vám to tu poukazovať, no tu je fakt máličko vecí, lebo piatok bude už zase vlastne ako keby nové pridané veci. Takže raportuje takýto Mermaid Corn, ale on je za Robuxy, je to vlastne jednorožec, vlastne morská pana lomeno jednorožec. Je to za Robuxy, takže toto asi nebudem mať. Ďalej tu máme vlastne pedverky. Máme tu toto. A sme zase vlastne na začiatku. A môžete si kúpiť tohoto creepera. OK, to mi trošku prišlo akože Minecraft, ale však dobre ten názov, ja neviem, čo to má byť úplne. Reálne, keby som to dal by som preklad do toho, tak to je hrozné, že proste, že morská posteľ creeper, reálne, no neviem. A potom tu máme Hammerhead Shark, to je vlastne ten kladivový žralok. A ešte som si teraz všimla, že tu je takéto auto, takáto loď, ako docela pekné vozidlo. A ja už som si vlastne kúpila tento obraz, ono to není úplne zaostrené, neviem prečo. Ale ja už ho mám, a to si ešte nikam nedala. A tu je vlastne tá jedna hra, ktorú môžete hrať. A ešte tu sú vlastne ako keby hračky. Takže môžete si to zahrať, ja som si myslela najprv, že sú to také hračky, ale môžete si to takto zahrať na to niečo. Tuto nám môžete vidieť, že napríklad, že tuto bude ďalšia hra, že ktorá príde docela skoro, no vlastne tento piatok sú update, vlastne každý piatok sú updaty. Tu môžeme vidieť hračky ešte, docela v pohode. Tu tiež bude dačo, je tu vlastne, že coming soon, takže som zvedavá, čo to bude. A my si počkáme na hru a ukážeme vám to. Takže už čakáme na hru, za 10 sekúnd sa tam pripojíme. Tu príde ďalšia loď, takže ťa čakám. A ja ich práve, že teraz nemám ten meč, nechýba. Takto, berem rýchlo niečo. Toto napríklad. Hadžem. Tak. Je to easy hra, ale zase neviem, či to nie je až príliš nudná hra. Ale ako v pohode, no. Dá sa prežiť. Takže docela dosť doublons dostanete. Ja som dostala 3194 a to je docela dosť. A vlastne Gretka Unicorn dostala 3159. Takže tak nejak. A ja vám rozmýšľala, že pôjdem tradovať. Alebo ja som vám neukázala taký, že proste, že sa teleportujete do iného sveta. A ešte tu je vlastne
jedna vec, ktorá bola vlastne aj na Christmas update a to je vlastne toto. Neviem, k čomu to úplne bude, ale je to za baxy, takže si šetrite baxy. A ideme sem teraz. No, takže už sme vlastne na tejto AFK Beach. Je to vlastne pre tých ľudí, ktorí sú že, akože pripojení, ale nebaví ich tá hra a aby si zarábali vlastne tie doubloonsy. Takže je to skôr iba taká, že AFK, takže nedá sa tu nič moc robiť, možno tradeovať, ale to tak všetko. A docela dosť si zarábate za toto, lebo akože ja som tu iba chvíľku a už som si zarobila cez 300 tuším, či koľko som mala predtým, neviem. A úplne super to je. Ako, nie je to tu úplne že zábavné, tak keď chcete byť AFK, tak určite doporučujem toto miesto. A my ideme asi naspäť, lebo nevieme, čo tu máme robiť úplne. Ja som sa rozhodla, aby toto video nebolo krátke, tak pôjdem tradovať túto Sunrise link je iba right, ale keď mal niekto nejakú dobrú offer, tak mi napíšte do komentárov. A ak ste dopozerali sem video aspoň, tak keď napíšte toto emoji do komentárov, tak vám dám srdiečko. Keďže toto video docela krátke, tak som sa vám rozhodla vlastne povedať jeden story time. Viete, čo som mala vlastne Mega Ride mačku, normálnu klasickú, bol to môj jeden ako keby z prvých petov, že proste bol ride a takto. No a ja som ju požičala Great K Unicorn a dávala som give item. Tak ja som jej ju givovala a potom ju givovala naspäť. Ja som si to sama givovala pre istotu, aby to negivoval niekomu inému. A práve prebehla jedna týpka cez ňu a ja som klikla na tú týpku a som dala, že give item a ja som si nevšimla to iné meno a ja som jej proste dala free Mega Ride mačku. A ja som sa to potom snažila vysvetliť a ona mi ju nechcela vrátiť, takže bad story time. Ale mám dobrú správu, mám ju znova. Vám ukážem ten trade, je úplne super podľa mňa. No, ukážem vám teda ten trade. Je úplne docela podľa mňa super. Aj keď to zviera, ktoré som tradela, tak je trochu asi, no neviem. Napíšte mi do komentárov, či je toto fair trade. Lebo akože je to ultra rare a je to z roku, ja neviem ani popravde, 2022 možno. Takže on je docela vzácný, ale tak ja som sa prekonala, lebo ja som chcela naspäť moju cat a mám ju. Yes, I have it. Mega Ride cat. A ešte k tomu som dostala týchto dvoch neon petov. Sú tu nejaké, tuším, no, veľryby, tak, biele. Ako myslím teda. A jednu som dala Great Unicorn, tak free. Lebo tak chcela ju, tak ju má. Takže toto video by som už aj ukončila, takže nezabudnite mi dať like, odber a my sa uvidíme u ďalšieho videa, tak ahojte! Ahojte!